Čaute, moje meno je Nespi, idem hľadať obľúbených streamerov ľudí a môj Instagram je imnespi a na Twitchi som iba Nespi. Akože iba Nespi? Čo? Iba potrošník Nespi, srandujem. Iba Nespi, iba obyčajne Nespi. Čaute, ja som Nespi. David, ahoj. Čau, čaute. Je tvoj streamer slovenský streamer? Nie. Čiže zahraničný, to nie je otázka, to je akože odpoveď, to ja som taký, že odpovedám si. Má veľmi dobrú slovnú zásobu, tvoj streamer? Ťažko by som to posúdil asi, áno. Dobre, žolíka by som potreboval jedného. Vystrča zrad, nikto iný z nich není taký istý ako on. Dobre, posledná otázka je, hráva po väčšine, že strieľačky? Nie. Tak je to potom Bobros. Jop. Jop. Mhm. Tak teda. Poznáš tiež? Áno, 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 jasné, to... Na zaspávanie najlepšie. Aj na zaspávanie, ale tak šikovný týpek. No Bobros je taký už teraz zosnulý maliar, ktorý má rôzne edukatívne videá. Volá sa to, že The Joy of Painting, tuším. No tak to tam dávajú. Sledoval som aj, áno, jasne. Naučil sa malovať pri ňom? Ja som raz skúšal a to dosť pohodičke. Veľa ľudí sa inak aj natáča, že počas neho, jak on kreslí, tak robí to isté, čo on. Že sa učia malovať pri ňom a niektoré vytvory sú akože totožné skoro, ale tak s ním totožné asi tak nečo niekto. Ahoj, čau, ja som Lesky. Ja som Lukáš. Ahoj, čau. Tvoj streamer, obľúbený, streamuje po väčšine vonku? Nie. Nie. Dobre. Tvoj obľúbený streamer je iba, že streamuje, alebo má nejaký iný job pomimo? Nie, nestreamuje, iba. A iba ne... Čiže má iný job? Mhm. Hm. A je Slovak? Nie. Co mi nevychádza. Ty asi moc nepozeraš streamy, že? Presne tak. Dobre, no. Zabral. By som aj tak povedal na teba, že si nepozeraš. Aj som si myslel v začiatku, ale že skúsim nejaké otázky. Mm-hmm. Niekto nie je nuda. To prehradilo. Aj výzor, že nie, ale tak príde mi, že tak nesleduje streamy. A jak sa človek, ktorý nesleduje streamy? Takto. Díky. Nie, akože v dobrom. Ja neviem, či to je dobré alebo zlé. Nie, v dobrom, tak že teda nevyzerá, že by všetci sledujú. Už som sa domotal. Nie, len ma to prosím, ma to tak napadlo, že asi nesleduješ streamy. Pozdár. Čau, Wes. Ja som Nespi. Čau, Jano. Ahoj, čau. Idem sa ťa teda pýtať, a je tvoj streamer zahraničný? Nie. Nie, čiže je to Slovák, dobre, ideme vyradzovať svojou metódou. Je to taký, že variety streamer, že hrá kadečo, že hocičo? No jasné, hej, všetko. Že hocičo, hej, hrá. Hej, hej, hej. Čo by som sa taký spýtal? Nadáva, že dosť? Hej, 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 akože zanadáva si. Nemá s tým problém. Nadáva si servit úplne dosta, aby som to povedal. Hej, dobre, tak je to rest. Nech sa ti páči. Bingo. Presne som to vedel. Ne, ale fakt, som sa aj pozeral, som si aj myslel, že ty budeš taký, že... Seresťak? Áno, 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 že uresta v čete. Aha. Teda ako nechcel som ťa uraziť vôbec, že nie, len taký, že sleduješ ho asi, ma to tak napadlo. Hej. A jak si povedal, že slovenský, tak asi som vedel. Ešte som, že medzi túto jedným adeptom, ale už potom som... Dobre, tak ďalší bod. Ďalší, no. Môžeš si resta zobrať do bačku. Čau, ja som Nespi. Čau, Kevin. Poďme na to, tvoj obľúbený streamer. No. Nie je Slovák. Nie. Som sa pomýlil. No. Tvoj obľúbený streamer má aj iný job ako streamovanie, alebo sa živí iba streamovaním? Asi, hej. Nazvíme to tak. Hrá sa iba, že prevažne hry. Že hrá sa občas iba hry, však? Nie. No hrá sa akože často hry. Aha, okej. Okay. No. Čiže streamuje iba hry. No. Dobre. Môžem poprosiť Jolika jedného? Tak to využijem. Dobre. Dostal krúžok. Ľahšie. Chce ľahšie. A to bola to ľahšie inak akože. Dostal krúžok. Uh-huh. Bude to zlý zájo? Áno. OK. Tak som si aj myslel. No. Tak, a preto som sa pýtal, že... Ale tak on má iný job, nie? Však robil. No však tak viac menej akože keď je tú politiku bereš, neviem, či robí akože nejakého skladníka. Áno, preto som sa pýtal. Ja som bol aj ešte keď robil nominára, tak som bol... No, vo firme, tak hej, hej, no. Čo ťa ľudia baví najviac pozerať z Lonzaja?
Pamel Party, lebo to aj ja strašne rád hrávam. Uh-huh. Akože nehráva to úplne často, ale... To je úlet. No, to je úplne pecka. To je akože človeče seknuté s Crashom Dashom ešte a tak, ešte aj môj kamor s ním hráva niekedy, takže... Hej, to je úlet, no jasné. A zároveň je super týpek, takže... Je taký v pohode, že není taký nejaký akože prehajpovaný a že strašne tam musí preháňať a podobne. Vôbec, vôbec, na rovinu jedna, takže aj so mnou, aj s každým, takže to cením. Takže tak. A ja toto už viem presne. Ahoj, Lucia, ja som Nespi. Čau. Tvoj streamer, obľúbený, pozeraš streamy? Áno. Jasné, inak by si tu nebol. No jasné, teda. Je Slovak? Nie. Tvoj streamer má obrovskú slovnú zásobu a rozpráva od aleluja do aleluja a dobre sa ho počúva však. Presne tak. Nemusím, nemám žiadne otázky. Je to Agraelus. Je to Agraelus. Je to veľký pán. Je to, je to. Ja som... Jeden z najväčších. No, naposledy, keď streamoval Last of Us, tak som si všetky streamy pozerala za jeden víkend. Tak to si to spojilo. Hej? Ale dobre, však dobre. Akože... A nechystala si sa to hrať? A nie, nie. Akože ja som lama strašne na hry, že neviem to hrať, ale rada to sledujem strašne. Tak to je potom. Ja som si to zase nechcel moc spojilnúť, ale občas nejaké časti som iba preklikával. Nech sa mi to moc nespojilne, ale hej, ja som tam tiež veľmi rád trávim u neho čas, takže... Veľký pán a inšpirácia, takže... Je to tak, určite si chodite pozrieť, ako ešte nepoznáte. Aj mňa. Nespíva! Dobrý deň. Ja som Nespí. Ja som Romo. My name is Don't Sleep. Nechaj sa kajný šlapom. Ver mi, dobre, poviem na to. Poviem na to. Ja som to len není teraz. Práve by ťa vybuchlo ego. Tvoj obľúbený streamer je Slovak? Nie. Si ma dostal. Ty jeden. Spýtam sa, hra strieľačky. Hej. Robí strašnú, extrémne exkluzívnu show, ako nerobí nikto. No. Áno, je to tak. Streamuje na YouTube už. Na Twitchi dostal. Dobre, tak je to Mr. Knírek. Je to disrespect? Je to tak. OK, OK. Sleduješ disrespecta? No jo, jasné, jasné, jasné. Akože, keď bol na Twitchi, už teraz som ho moc... Dlho však mal pauzu, mal uťaté, počujem ako dostal. Akože tie jeho showky a tie jeho reklamy a to všetko. S hrebeňom čavo. Život. No, ešte reklamy. Akože typek frajer. Môže byť. Je to tak. Je to tak. Dobre dámy a páni, ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Díky, že ste dopozerali video do konca. Vidíme sa u mňa na Twitchi. www.twitch.tv/nespi. Pa pa.